Dnešná posledná téma, tiež dosť kontroverzný suplement, je to Gainer. Niektorí, hlavne tí mladší športovci, si strašne fičia na tom. Tí skúsenejší, alebo tí, ktorí už majú nejaké vedecké poznatky alebo informácie, tak povedia, že to je najväčšia kokotina na svete, za ktorú môžeš vyhodiť peniaze. Domilujem. Môj názor je na to, keď si otočíš ten Gainer a tam vzadu je napísané, že zloženie, akú to má energetickú hodnotu, koľko to má cukrov, tukov a bielkovín, pozri si tie sacharidy. Má to na 100 gramov možno 70 gramov sacharidov. Presne toľko isto majú biele cestoviny. Biele cestoviny stoja možno euro 50, polkilové balenie, to asi je 200 gramové balenie a taký Gainer stojí možno 30 eur, trojkilové balenie. Takže keď si porovnáš cenu jedného a druhého, tak ty si kúpil nič iné, len predražený cukor. Nič iné. Takže Gainer, ak niekto potrebuje 4 odmerky Gaineru 200 gramov a zamiešať to s vodou a vypiť ten sladký Kentus, tak kamaráde, ty ešte nie si kulturista, lebo máš problémy s jedlom. A ty nechceš mať problém s jedlom, ty sa musíš naučiť stravovať a z plnohodnotného jedla prijímať kalórie. Ako taká veľmi, by som povedal, nie až tak presné porovnanie, ale vypiť napríklad pol litra koli, čo má, dajme k tomu, 50 gramov cukru, a vypiť 200 gramov Gaineru, je to to isté. Je to cukor ako cukor, hej? Takže ty Gainer piješ v tom prípade, keď nevieš nejak inak prijať kalórie. Takže pochopím, keď si niekde na dovolenke a nemáš tam kuchyňu a tebe maminka nabalila do tašky nejaký Gainer, tak si ho môžeš na desiatu, hej? Takže zasytí to, áno, sú tam bielkoviny, áno. Príjmeš z tej 200 gramovej dávky 140 gramov sacharidov? Áno, takže z tohto hľadiska to môže mať výhodu. Ale keď si doma, keď ti maminka navarí, babka ti navarí, ty si navaríš, tak ver mi, že radšej si vyber tie cestoviny, tú ryžu, zemiaky, batáty, quinoa, kuskus atď. Ako zdroj sacharidu. Nie tento predražený cukor. Dobre, ja ti teraz poviem môj pohľad na vec a ten je taký, že napríklad zjem nejaké jedlo, strašne dlho mi trávi, alebo mám, ja neviem, spomalené trávenie, som najedený, ešte nechcem jesť a potrebujem prijať nejaké kalórie, ktoré jednoducho na ten deň potrebujem splniť, aby som nebol v deficite, alebo jednoducho mám veľký výdaj. Čiže není som ešte hladný a potrebujem nejaké kalórie do seba dostať. Tak vyberiem si jednoducho nejaký kvalitný, ak je taký kvalitný Gainer, ktorý je napríklad z veľkého percenta tie sacharidy sú z ríža alebo z vločiek obsiahnuté, čo už tie novšie Gainery majú. Ale zas tu by som pridal niečo, si povedal, že keď si nasýtený a nechutí ti jesť, ale keď obsahuje tie sacharidy z ovsenej múky, tak obsahuje veľa vlákniny, ktorá ťa nasýti a ešte viac nebudeš z toho hladný. Áno, ale ja to robím takto, že najem sa, dám si nejaké jedlo, som teraz najedený a o 2 hodiny ešte stále nemám vytravené. To znamená, spravím si Gainer, vypijem to, lebo vypiť není absolútne žiadny pre mňa problém a teraz mám ďalšie 2 hodiny čas na to, aby som to celé strávil a oveľa rýchlejšie mi to napríklad spracuje tú tekutinu ako nejakú pevnú stravu. Dobre, tak sa ťa opýtam takto. Uvarená biela ryža, je to čistý sacharid, je to vlastne glukóza obyčajná, tu ti nestraví tak rýchlo ako taký Gainer napríklad? Keby moja strava bola náhodou taká, že áno, je to čistá biela ryža, čisté mäso, to ti musí stráviť rýchlo telo. Lenže povedzme si na rovinu tak, že koľkokrát máš naozaj takúto jednoduchú čistú stravu, lebo veľakrát to jedlo nie je také, hej, niekedy je tam nejaká taká omáčka, sťaží sa ti strávenie, toto ti nesadlo, hej. To už sa bavíme o takých veciach, že kedy náhodou, teda naozaj si v takom kritickom štádiu, že náhodou potrebuješ prijať kalórie, nemáš ich ako prijať, alebo nestíhaš. Len v tom prípade, ale aj tak ešte existujú tieto všelijaké lifehacky, že si spravíš Gainer po domácky. Dáš do mixera banán, ovsené vločky, uvarenú ryžu, vodu, mlieko, hoci čo, rozmixuješ to a vypiješ to. Takže to som robil. Toto je tiež alternatíva k tomu Gaineru. Je to oveľa lacnejšie, obsahuje to oveľa menej tých jednoduchých cukrov a trávenie to určite nezaťaží. Ale keď sme už pri tejto téme, že čistá strava, alebo ja neviem, flexibilná dieta, alebo IIFYM dieta,
určite si svoj jedálniček zostal tak, aby bol jednoduchý, aby neobsahoval 380 zložiek, aby bolo čo najmenej pre teba, čo najviac sedí. Keď máš laktózovú intoleranciu, nebudeš tam pchať tvarohy. Keď máš problémy s lepkom, tak tam nebudeš pchať biele rožky a cestoviny. Zostav si pre seba ideálny, jednoduchý jedálniček a to cheat jedlo, lebo potrebuješ burger alebo lazanie, ja neviem, donutky, hocičo, tak si to nechaj na jedno jediné jedlo v týždni, napríklad sobotu po obede zober frajerku na večeru, alebo na olovranty, ja neviem. Na raňajky. Alebo na raňajky po obede, je to jedno. Tak vtedy si daj to cheat jedlo, ale nie je každý deň cheat day. Takže nekombinuj si, že fit verzia segedina, alebo fit verzia gulášu a fit verzia neviem hociakého jedla, ty kokos vyprážených rezňov. Jeb na to, tvoj jedálniček, nech je jednoduchý a nech je aj trvalo udržateľný. Áno, to si myslím, že je asi najpodstatnejšia vec, pretože potrebuješ to robiť dlhodobo, nie aby si o mesiac sa rozhodol alebo o týždeň, že dobre, už to nezvládam, nevydržím to, takže hlavne nech sa to dá robiť dlhodobo. Súhlasím. Okay. Týmto by sa toto video aj ukončilo, niekto nie je dlhé, ideme si aj my odmakať, nezabudni si aj ty dnes odmakať, ak si ešte necvičil, dostaň sa k zlyhaniu, rozbi sa poriadne, jedz do zlyhania, jedz dostatok kalórií, jedz vyvážené a... A ja si idem dať pre tréningovku, testo nakopávač a gainer. A idete si jednúť gainer, to som chcel povedať. Tak.